Svetlo žiari v nás a cez nás vždy a za každých okolností, bez toho, aby sme sa nad niekoho povyšovali. Častokrát v tom banálnom a jednoduchom ľudskom byti. V každom momente je možné začať a v každom momente je možná obnova. Rada by som povedala, že vo vnútri tej našej ľudskej duše vždy je tam miesto, vždy tam bolo a vždy tam bude nedotknuté. Čisté, jasné, posvetné, ku ktorému nemá nikto iný prístup, iba my sami. Nemôže tam za nami žiaden iný človek, nemôžu tam za nami žiadne poníženia, žiadne zranenia, žiadne súdy, žiadne rozhodnutia. Do tohto miesta môžeme vstupovať vždy a môžeme tam vstupovať iba my. Zároveň takýto obraz je pre človeka uzdravujúci, pretože si uvedomí, že v tom mieste je v bezpečí, má tam oporu a má tam dôveru a nádej. Všetko viditeľné je obrazom neviditeľného. Tak nás vlastne tie obrazy učia a vedú k zreniu. Maliar Gauguin povedal, že na to, aby sme videli, potrebujeme zavrieť oči. A aj v metóde fraktálnej kresby sa vždy tá základná línia kreslí s zatvorenými očami. Moja blízka priateľka Libuška, ktorá sa tiež venuje fraktálnej kresbe, používala motto, ktoré znelo: kreslíme s zatvorenými očami a otvoreným srdcom. A na to, aby sme skutočne videli, musíme niekedy skutočne zavrieť oči. Ísť do prírody alebo kamkoľvek, na akékoľvek miesta, ktoré sa nám prihovárajú, a počúvať očami a otvoreným srdcom a vnímať obrazy, ktoré ku nám prichádzajú, pretože prichádzajú k nám preto, lebo nesú pre nás úplne originálne, jedinečné, uzdravujúce, integrujúce posolstvo, ktorému rozumieme iba my sami. Ja som sa naučila neveriť iba tomu, čo vidím. Hľadám aj to neviditeľné v tom svete. Rada by som vás pozvala do tohto pozorovania. Skúste to aj vy, pretože možno objavíte zrazu práve tie sily a práve tú silu vašu, ktorá vás povedie k vašej duši o mnoho hlbšie. Ten pocit celistvosti, ktorý za tým celým je, stojí naozaj za to.